Ahoj, ahoj, ahoj. Zdraví vás tu MCBX White a dneska sme tu pri jednej veci. Takže tá vec bude o tom, že vlastne mám kľúče od hier od... Počkať, nemám aj ukážem. Dino Day D, potom počkajte, to je GTR Evolution. Takže tieto veci môžete vyhrať, tieto dva kľúče môžete vyhrať. Vlastne tým, že si pozrite môj channel a uhádnete odpoveď, že kedy som začal natáčať, kedy vyšlo prvé video. Úplne prvé na tomto channeli. Takže keď to uhádnete, tak potom si ma pridáte na Skype, to už nájdete v inom videu, teraz to tu nebudem dávať. A vlastne môžete vyhrať tieto dobré hry. Takže sa máte na čo tešiť. Čus.